Vyžrebujeme semifinálové turné v kategórii kadetky pre ročník 2018-19. V osudí máme 4 druhé miesta, to znamená druhého z Bratislavy, druhého zo západu, druhého zo stredu, druhého z východu. Vyžrebujeme dvoch druhých do skupiny A. Do skupiny A pôjde druhý z východu. Druhý z východu. Ešte do skupiny B pôjde. Druhý zo západu. Druhý zo západu. Zase do skupiny A pôjde. Druhý zo stredu. A teda do skupiny B by mal ísť druhý z Bratislavy, aby to všetko v poriadku. Áno. Áno, druhý z Bratislavy. Takže ideme žrebovať skupinu A. Zabalíme druhého z východu a druhého zo stredu a pridáme k ním tretieho z Bratislavy a tretieho zo západu. To preto, aby sa nestretli tie isté družstva z jednotlivých oblastí v tých istých skupinách. Čiže pripravíme druhý z východu, druhý zo stredu, tretí zo západu a tretí z Bratislavy. Najprv vyžrebujeme usporiadateľa, ktorý bude mať zároveň číslo 1 a potom ostatných do tejto skupiny. Takže usporiadateľom tohoto turnaja bude kto? Tretí zo západu. Tretí zo západu má číslo 1 v skupine A. Číslo 2 v skupine A bude mať... Tretí z Bratislavy. Tretí z Bratislavy. Číslo 3 bude mať v skupine A kadetiek v semifinálovom turnaji. Druhý zo stredu. Druhý zo stredu. A číslo 4 bude mať... Druhý z východu. Druhý z východu. Takže pripravíme skupinu B, kde vložíme druhého zo západu, druhého z Bratislavy a tretieho z východu a tretieho zo stredu. Najprv vyžrebujeme spomedzi nich usporiadateľa tohto turnaja. Usporiadateľom tohto turnaja bude tretí zo stredu. To znamená, že má číslo 1 v skupine. Číslo 2 v skupine bude mať... Druhý zo západu. Druhý zo západu. Číslo 3 bude mať v tej B skupine kadetiek. Tretí z východu. Tretí z východu. A číslo 4 bude mať v B skupine. Druhý z Bratislavy. Druhý z Bratislavy. Rýchla rekapitulácia žrebu kadetiek semifinálových turnajov. V skupine A s číslom 1 usporiadateľ tretí zo západu, s číslom 2 tretí z Bratislavy, s číslom 3 druhý zo stredu, s číslom 4 druhý z východu. V skupine B s číslom 1 tretí zo stredu usporiadateľ, číslo 2 druhý zo západu, číslo 3 tretí z východu a číslo 4 bude mať druhý z Bratislavy. Ďakujem.